Po krátkej zimnej prestávke vstupuje naše mužstvo do pokračujúceho Fortuna ligového kolotoča. V jeho 20. kole vyzveme na domácom trávniku štadiona si hoď posledný celok tabulky FK Pohronie. Stretnutie povedie rozhodca Michal Smolák. Oficiálny začiatok zápasu je na programe v sobotu o 15. hodine. Uh, to, zo žiarskej kotliny sa krčí na chvoste ligového pelotónu a je zrejme, že už teraz pre neho začína boj o záchranu. Žiarčania strácajú na predposledné Zlaté Moravce 5 a na 10. Liptovský Mikuláš 6 bodov. Do jary vstúpia pod vedením do posiaľ menej známeho českého trénera Martina Bitengla. Vedenie klubu prinieslo aj niekoľko posíl how much they have changed their their tactic but of course I know it's a it's tough opponent strong players a lot of duels but but like I said we just have to focus on our own game and and then we will get the three points Náš tím vstupuje do jarnej časti súťaže z deviatého miesta v 19 odohratých kolách sme získali 20 bodov už najbližšie stretnutie môže naznačiť v ktorých ligových bodách sa budeme pohybovať

i think we have a lot of quality in this team and we just need to show it on the field and start, start well and i think it will come from there